Vstávaj, súdruh, sme na hranici. Keď chceš, ešte si logni, budeš to potrebovať. A pamätaj, neprejdu. Čest práci, súdruh. Na veži dosť fúka, tak sa najprv zahrieš pochôdzkou. Choď ku pojitku pri signálnej stene. To je ten osvetlený hríbik. Odtiaľ budeš podávať hlásenia. Nádhera. Tvoje prvé kročiky z väzáka. Na to nikdy nezabudneš. Teda pokým nezastavíš prvého narušiteľa. A ak ti to na výcviku nestihli natlcť do hlavy, strieľaj ich priamo do tej lebene. Keď ich budú kriesiť v špitáli a chudáčisko povie, že bol len na hríboch, máš set sakramenský prúser. Dobre. Zelená... Čo tu máme takú tradíciu? Pod tým stromom vidíš dobité fľašky. Skús ich odtiaľ všetky trafiť. Skvelé, súdruh. Tak. No, ani to nebolo. Vylez na stanovisko. Chcem vidieť, ako triafaš na diaľku. Hore nájdeš súdržku ostreľovačku. Vezmi ju. Zas si budú Rakúšaci mysleť, že tu polujeme. Vidíš v ďalke tú dyňu? Svietime ti na ňu. Predstavuj si, že je to Higebola. Chcem vidieť čistý priestrel. Dobre. Narušiteľ! V mene Socialistickej republiky stojte! Je to zradca! Beží rovno k tebe, do ríti, strieľaj po ňom! Beží pri plote, zastav ho! Rozprávanie mi nikdy veľmi nešlo. Vlastne vždy som iba počúval. Za komunistov príkazy svojich nadriadených. A dnes ma tí istí posielajú odpočúvať na magnetofón ďalších. Ono to nie je ťažká robota. Ľudia radi rozprávajú a hlavne o sebe. Stačí sa započúvať a nechať ich hovoriť. Bratislava, teraz už hlavné mesto. Má toho tiež veľmi veľa čo povedať. Ak by som si mohol vybrať, radšej sa započúvam do zvukov tejto betónovej džungle, než zbierať špinu na umelo vytvorených nepriateľov. Vtedy boli zlí henty, potom tí druhí a teraz zase iní. Už len čakám, kedy príde rád na mňa. Zdá sa mi, že sa to mení príliš rýchlo. Nestíham to. Toľko prázdnych sľubov a prísah, čo som za život musel zložiť. Bol som vôbec presvedčený straník? Neviem, ale mal som kde bývať a čo jesť.
Štát sa o mňa postaral, keď už mi v živote nezostal nikto. Som hrdý na to, čo sme ako pohraničníci stvárali. Všetko v mene ochrany hraníc Československa. A bola iná doba, takže možno s tou dobou to je len ospravedlnenka pred samým sebou. Otázka je ale, budem zrazu hrdý Slovák? Je to minimálne ďalšia nádej na reštart, ktorý beriem všetkými 10. Mať čistý štít. To sme asi potrebovali všetci. Preto sme sa zobudili do novej, nedotknutej republiky. Tieto letáčky od 2. k 3. Prv jedna chce nový kabátik, ďalšie zase čizmičky, topánky značkové. Prince, čo som im pokupoval, stále už krete, bod súvať nevedia. Kúkaj, mám tu toto fajné kazetky. Fizlo musím po 5000 korunáčkach každý mesiac dávať, aby mi ich nahrávali. No pekne mi toto fixu napíšu. Kúkaj, Zuzana B, Petra K. Policajti nespraja hocičo za peniaze. To teda. Lebo víš, vedúci, tieto babizne sú potvory. Nohaté, kozáté, chlapi za nima biehajú a ja zatiaľ co mákam. Robím biznis od rána do noci. Oni keď sú beze mňa, majú dlhý reťaz a ja ich nemám pod kontrolou. Tak si ich takto sledujem. Počúvam, či sa mi niekde s druhýma nezabielim, nezachrbtem. Ale 10 000 měsíčne platí s tajným je hodne i pro mňa. Ešte, že nemám babi 3, to už musel mysleť inom bankrut. Lebo však toto nie sú moje prvé frajerky. Už som ich párkrát musel vymieniť a vždycky ti nové varujem. Že dajte bacha. Mám všady oči, uši, všady. Rozumíte? Však nemôžem povedať, jaké uši. A kde, ne? A říkam im, stojí mi strašné peníze, ale oni potvory si furt nedajú pokoj. Tak, títo dve mám akorát nové. Vyhral som ich u Eda v kasíne, to si idem domov popočúvať, co stvárali potvory celý mesiac. Šlak mne trefi, keď sa zase niekam zabiehli. Ale co? Keď sa zabiehli, to ich strelil. Jak ty predešle. Teda strelil ich. Aby si rozumel, niekomu. Tak za 2 fľašky koňaku. No tak keď sa hneď niekto z branže ulakomí. A ich dám pokry do banku. Však sú jak putovný pár pro vedúceho. Chápeš, no?
všetky moc a nezabudnite, všetky sú to potvory. Drožka, objednávka. Drožka vybaví. Dobrý deň, prosím vás na kamene. Ideme na Diginu. Hej, že je to ten pán, čo nás viezol na námestie štrngať. Presne, práve som na ňo pozerala. Ty kokos, fakt, to je naozaj on. Ujo, my vás poznáme. Viezli ste nás štrngať, na protest, na námestie, na SMP. Sme sa o vás vtedy rozprávali, že aký ste odvážni. Vážne? Hlavne to malo celé zmysel. Komunisti sú preč. Poda, ktorý? Hej no, akože nerobíme si ilúzie, veď. Ja som si ich ani nerobil. Áno, ty si veštec a všetko je aj tak zlé. A ešte len bude. Dobre, kľud chalani. Pán taxikár, vy to ako vnímate? Prispôsobím sa. Hlavne, že vám je dobré. No mne určite nej. Tak si sa mal teplejšie obliecť. Veď počkajme, dajme novým šancu. Možno to tak hrozné nebude. Joj, Najúka. Presne preto som ťa nechcela pozvať na oslavu. Tuto niekde by to malo byť. Papa Ujo! To vy. Tady dispatching, staré město někdo, na jméno Laura, půjde se do Ružinova. Drožka vybaví. Na meno Laura? Áno, a vy ste? Váš odvoz. OK. Do Ružinova, áno? Kam presne? Hotel Salon. OK, rozumiem. To vaše OK, rozumiem, znelo všelijako. Idem tam len na kávu a trochu pracovať. Dobre, to už znelo všelijako, priznávam. Nie som také dievča, som novinárka, dobre sa mi tam píše, to je všetko. Novinárka? Družkář, si na příjmu. Objednávka zase Petržalka. Nie, mám zákazníka. Takže vaše meno je Drožkár, to je milé. Zvykol som si. Moje skutočné meno poznáte, Laura. Smiem to vaše? Zamýšľam sa ináč. Je trošku zvláštne, že vás dispečing oslovuje priamo, keď je toľko taxíkov. Úplne normálne. A nevie, že veziete zákazníka? Milan, volám sa Milan. Ahoj Milan, rada ťa spoznávam. Ak to z vysielačky nie je naliehavé, už sme skoro tam. Smiem ťa pozvať na kávu? Píšem článok o bratislavských taxikároch a prezývka Drožkár je skvelá. Takže
Je to naliehavé? Navyše prioritné? Jedna káva ma nezabije. Dúfam. Dohodnuté. Vždy si robil taxikára? Viac menej. To musíš spoznávať veľa zaujímavých ľudí. Dobre, priznávam. Nepíšem len o taxíkoch, snažím sa hľadať rôzne témy o Bratislave. Už len na tejto recepcii získaš dosť inšpirácie na témy. Tomu verím. Nechcem, aby si o mne myslel niečo zlé alebo mal nejaké obavy so mnou hovoriť. Ako vodič sa dostávaš na miesta, o ktorých bežný smrteľník nemá ani páru. Keď narazíš na čokoľvek, o čom by sa dalo napísať, zaujímavá architektúra, vybuchnuté auto, podivný zákazník, čokoľvek, budem rada, ak mi o tom sem prídeš porozprávať. Poslednú dobu som tu často. Práca novinárky ma naučila, že chýbajúce časti skladačky sú všade okolo nás. Stačí mať oči otvorené. Čo ty na to? Dobre teda. Ďakujem za kávu. Moja zelená družka na mňa zvonka už vrčí. Vďaka je na mojej strane. Pekný večer, Milane.
Dneska príjem, zapínam sa naspäť. Krista, konečně. Prioritní objednávka z ministerstva vnitra. Na noční hodinu. Veď som si len odskočil. Kam sa pôjde? Nemáme žádné bližší info. Možná jen nějaký úředníček si nahání přes časy. Ale mě nastražené uši. Přepínám. Pozdravujem. Poďme sa spoločne pozrieť do Stisovej vily. Náš prvý prezident, čo tak nepríjemne skončil. No, to sa už dnes nestáva, aby obesili predstaviteľa štátu. Ale človek nikdy nevie. Však pán taxikár. Veru. V bývalej Stisovej vile je teraz výskumný ústav ovčiarsky. Potrebujeme odtiaľ vziať pár konkrétnych ovčiarských spisov. Myslím, že aj vo vašom záujme, aby sa tie spisy dostali do bezpečných rúk. Zrejme tušíte, ktoré. Ak poviem, že tam nájdete aj vaše meno, nemusíme sa tváriť prekvapenie. Dostal darom po fľaške, ale pre istotu choď potichu.
Ak by ste boli natoľko láskaví. Počkám, zatiaľ v aute. Mali ste dojsť skôr? Vy od tajných si robíte furt, co chcete a potom to tu tak aj vypadá. Pekný večer, kolega. Zlaté ručičky. Dajte ich do kufra. Vedúci, ale na toľkých zväzkoch nejsme dohodnutí. Určite máte za sebou nejaký príkaz. Ten šuchot znel ako pýtanie si úplatku od verejného činiteľa. Ešte, že som nič nepočul. Ešte tam nejaké určite zostali. To by malo byť všetko. Za rohom mám auto. Prehodíme ich tam. Prehodíme ich ku mne. Dobrá práca. Ešte sa uvidíme.
Čo ježdíme, času, peníze. Zeber mňa do Alpy, idem porobiť trochu znovu. No co, Gáďo, co mi povíš? Jebal si už dneska more. Keď máš plné vajca, nemáš jezdiť. Ohrozuješ okolí, haha. Ne, že mňa tu začneš chytať, chánčam obuzerantos. Pokoj, mladý. Obaja chceme dojsť bezpečne. Dobre, more, co je, hej? Co si nervózny? Sranda, ne, zebel skokot. Máš to za 200? Prosím. Môžeš aj prosiť, ale dávaj buksu, lebo ti jebnem nůž do krku, tu bangokár. OK. Potrebujem za niečo natankovať. Môže byť takto. A po druhý krát budeš dávať teraz toľko. More, víš, do jásu? Bratislava je moje skurvené miesto. Ceco, ty kokot, si to napíš na tú lebeňu šišatú. Dobre, Ceco, nech teda poslúži. A moc si mňa neber do huby. Jasné? Tu, Drožka, je niekto hore? Príjem. Máme niečo o mužovi rómskeho... Najvyšší čas kajať sa kolegom. Ceco je známá firma. Drožka, je niekto hore? Príjem. Máme niečo o mužovi rómskeho pôvodu, vek neskorších 30. Milo sa mi predstavil ako Ceco. Ceco je známá firma. Momentík. No, basista. Dostal se ven díky těm slavným amnestiím. Agresor, známý jako Ceco, ale přezdívaný i démon Bratislavy. Je to fakt hovado. Příjemná náhoda je, že se chystá velké setkání v restauraci Auschwitz na Dunaji. Budou tam všichni kamarádi z Mokré čtvrti a vypadá to, že i Ceco. Mám hledat dál? Přepínám. To bude stačiť. Ďakujem.
Dobré ráno. Ako vám pomôžem? Na ráno je už neskoro. Vyskytla sa istá nepríjemná, pre vás nepríjemná situácia s novinárom. Začal sa totiž veľmi zaujímať o isté spisy. Smiem dnu? Verím, že mi prepáčite, ak zostanem obutý. Čo ja mám do piči s nejakými spismi? Chlapec do protivládnych novín napísal, že zmizli utajené štátne spisy, ktoré ste prevzali z ústavu. Povymýšľal si linku prepojenú na predsedu strany. Prišiel som vás požiadať, aby ste tomuto buditeľovi zašiel slušne dohovoriť, že to nie je relevantná téma na články. Jeho fotka a noviny, kde pracuje. Vyprevádím sa sám. Dovidenia. Piči.
Pošta. Mám tu dôchodok. Ten predsa dnes nechodí. Predvolebné prekvapenie od pána premiéra. Ó, aké milé. Čo sa deje? Prosím, neubližujte mi. Vezmite si, koľko potrebujete. Nemám tu nič cenné, prosím. Vezmite si peňaženku, je na stole. Keď chceš, aby ti zostali prsty na pisálkovanie, neliep sa do ovčiarských spisov. Comprende? Aha, jasné, áno, ospravedlňujem sa. Je mi to ľúto. Prosím, neubližujte mi, je to len moja práca. Je mi to ľúto. Chápete? Neubližujte mi, prosím, je to len moja práca. Je mi to ľúto.
Chápete? Neubližujte mi, prosím, je to len moja práca. Nie som také dievča, som novinárka, dobre sa mi tam píše, to je všetko. Nepíšem len o taxíkoch, snažím sa hľadať rôzne témy o Bratislave. Pôjdem niekedy radšej pozrieť tú lavu. Čo to bude dnes? Pekný deň ešte. Bude tancovať jeden z vás, pretože sa stane majiteľom 500 korún, ktoré tu ležia. Tak poďme na to, prvý, kto sa dovolá do nášho štúdia na naše známe číslo, kto sa prvý dovolá, tak bude môcť odpovedať otázku, ktorú mu položíme. Tak poďme na to, volajte nám. No a už tu máme prvý telefonát, tak koho máme na linke? Ahoj Janka, ako sa máš, aké máte počasie v Kežmarku? Také počasie jesenné máme. Hej, jesenné, no tak poďme na to, možno budeš práve ty mať o chvíľku leto, alebo jar, ak vyhráš tých 500 korún. No a súťažná otázka znie, akú medailu vyhrali naši hokejisti minulý rok na majstrovstvách sveta v hokeji. Žiadnu? Vyhrávaš 500 korún. Gratulujeme ti, no. Áno, presne ako si povedala naši hokejisti. Minulý rok nezískali žiadnu medailu, no ale my pevne veríme, že v najbližších rokoch sa to zmení. Janka, ďakujeme ti a pozdravujeme ťa. Jo, ďakujem, to je paráda, sa teším. Janka, ty nám samozrejme ostaň ešte na linke a my pokračujeme hudbou. Máte naladené Rádio LFO. Ahoj, Lauri. Máš chvíľku? Jasné, rada ťa vidím, Milane. Stalo sa niečo? Neviem, či si počula o tom novinárovi. Preboha, ani nehovor, a to sa nestalo prvýkrát. Nie je normálne zle z toho. Tiež ťa to tak vzalo? Skôr mi napadlo, že či si v poriadku. Vieš, zas tak veľa o tebe neviem. A ako novinárka, či nepíšeš tiež o niekom nesprávnom. Nechcem, aby sa ti niečo stalo. Vážim si to, Milenko. Ak mám byť úprimná, mám strach. Ja už pomaly ani nikam radšej nechodím. Tak sa poďme niekam vyvetrať. Máš radosti? Viac si rozumiem s rybami, ale dám šancu aj koňom.
Dostala som totiž tip na víťaza, ale aj samej sa mi tam nechcelo. Možno by to stálo za to trošku sa odreagovať. Odreagovať sa je presne to, čo potrebujem. Smiem vás dnes prevádzať, slečná? Bude mi potešením. Tak vraví, že je to tutovka. Máš často takéto proroctvá? Už ani nie. Nazvime to bývalá partia. Vlastne skôr partia bývalého. A s mladým sa už nestýkate? Bolo to celé dosť také perné. Ku koncu som to aj veľmi chcela uzavrieť, celú tú kapitolu s ním a jeho bandou. Nakoniec to ukončilo sudca. Čo už je pod zemou? Ja neviem. Zmizol bez stopy a... Ježiš, prepáč. Ja som idiot. No, netuším vôbec, čo s ním je. Čiže dúfaš, že sa objaví? Nie, to vôbec. Skôr sa bojím, že... by som nebola ďalšia. A to by chlapci museli prejsť cez moju pasovú kotu. No, ďakujem. No, poďme teda oškrbať bookmakery. Presne tak. Bookmakery všetkých zemí, traste sa. Zvieratá však. Ináč, vedel si, že kone nevedia dýchať cez ústa? Takže, keď majú plný nos, udusia sa. S tými kopytami sa im asi ťažšie smrká. Hlavne, keď sú kone choré, hneď ich zastrelia. Ježiši, to kde si počul? Každý majiteľ svoje kone miluje a hlavne v nich má veľké peniaze. Nikto by sa svojho konia len tak nezbavil. No veď sa hovorí, že keď sa kôň potkne, dostane rovno guľku medzi oči. Nechápem, prečo ich neliečia.
No, nie som síce veterinárka, ale pokiaľ viem, tak kone sa napríklad zo zlomenej nohy nevedia vyliečiť, keďže stále musia stáť na 4. Nevedia fungovať na 3 nohách, ako napríklad psíky. To musí byť hrozný pocit namieriť kvér na nevinné zviera. Myslím, že ich usmrcujú injekciami, ale fúj, nebavme sa o tom. Jasné, pardon. Nášmu víťazovi sa určite nič nestane. Ani žiadnemu ďalšiemu koníkovi. Ani tým krpatým pandrlákom na ich chrbtoch. Nie, ani jokejom. Wow, tak to hej. Držím ti kávu, alebo rovno celý kávovár. Budeme si kvít, ak by si ma hodil naspäť do hotela. Môžeš sa tam oddlžiť tou kávou. Dohodnuté. Nezdržujem ťa inak? Môžem ísť aj MHDčkou, keby náhodou. Jasné, že ne. Rád sa s tebou vozím. Patrím k tým lepším zákazníkom? Krajší, jednoznačne. Máš skoro všetky zuby, to je príjemná zmena. Sprostý. Ideš ešte robiť? Či oslavíme výhru? Rada by som, ale máme uzavierku a nemám zatiaľ ani poriadny námet. Možno by som ti vedel občas posunúť nejaké tipy od čitateľov na drsnejšie články. Čo započujem teda? Rozprávajú ti zákazníci? Tak nejak. Milane, ja trošku tuším, že asi nerobíš len taxikára. Ako to myslíš? Nemusíš samozrejme nič prezrádzať, ak nechceš. Nerada by som pokazila toto naše, čo máme. Ja? No, robím občas fušky aj mimo taxíku. Niektoré fajn, niektoré menej fajn. Ja to chápem. Všetci sa tu na Slovensku musíme obracať. Veľa sa toho od pádu režimu nezmenilo. K lepšiemu teda určite nie. Vyjebaná centrifuga, toto tu celé. Všetko zlé sa sem vracia. Čo si robil pred taxíkom a tými, ako hovoríš, fuškami? Ak sa teda môžem opýtať. Na hranici. Upoľoval si čarodejnice? Hej. Mám sa báť. Fakľa je v kufri. Ale nie, ty sa nemusíš ničoho báť. Na tie bez bradavic na nose dám pozor. Ako máš horúcu ruku. Tak nie, že zhoríš. Pokúsim sa. Štvrtýkrát neštartuje, potom sa batéria vybila. Ani si nič nezabral. Nič nepomohlo. A teraz, tak teda idem nasadnúť na trolejbus, ktorý bol nedaleko od môjho bydliska. A potom trolejbusom. A v tomto nečase totiž takto už teraz trolejbusom. Pri tvojom šťastí ti poviem, že ti tam ešte nastupuje revizor a ešte aj na Áda. Ježišmária, ale to bola tesnovka. To bola strašná tesnovka, skoro som dostal pokutu. No, napríklad moje plány na dnes večer je, možno by som aj vybehol na chvíľku a také jedno chvíľečko niekam do krčmy. No a keď spomíname tú krčmu, rovno nám tu pristal jeden ďalší tip od Martina, nášho verného poslucháča. Musím sa ohlásiť na stanicu. Nezdržujem ťa inak? Môžem ísť aj MHDčkou, keby náhodou. Jasné, že ne. Rád sa s tebou vozím. Patrím k tým lepším zákazníkom? Krajší, jednoznačne. Máš skoro všetky zuby, to je príjemná zmena. Sprostý. Ideš ešte robiť? Či oslavíme výhru? Rada by som, ale máme uzavierku a nemám zatiaľ ani poriadny námet.
Možno by som ti vedel občas posunúť nejaké tipy od čitateľov na drsnejšie články. Čo započujem teda? Rozprávajú ti zákazníci? Tak nejak. Milane, ja trošku tuším, že asi nerobíš len taxikára. Ako to myslíš? Nemusíš samozrejme nič prezrádzať, ak nechceš. Nerada by som pokazila toto naše, čo máme. Ja? No, robím občas fušky aj mimo taxíku. Niektoré fajn, niektoré menej fajn. Ja to chápem. Všetci sa tu na Slovensku musíme obracať. Veľa sa toho od pádu režimu nezmenilo. K lepšiemu teda určite nie. Vyjebaná centrifuga, toto tu celé. Všetko zlé sa sem vracia. Čo si robil pred taxíkom a tými, ako hovoríš, fuškami? Ak sa teda môžem opýtať. Na hranici. Upoľoval si čarodejnice? Hej. Mám sa báť. Fakľa je v kufri. Ale nie, ty sa nemusíš ničo báť. Na tie bez bradavic na nose dám pozor. Ako máš horúcu ruku. Tak nie, že zhoríš. Pokúsim sa. Ránečko, tu Drožka. Som pripravený voziť. Opakujem, Drožka sa hlási do služby. Prepínam. Už je dávno oběd. Máš tady tu svoji objednávku. Tvůj bouřlivý kamarád Ceco, co si ho dřív vezl. Tehdy ses mě na něho ptal. Tak teď dělá bordel v restauraci Auschwitz. Je to na Dunaji z petržalské strany. Zatím na hlášení z restaurace nereagovala žádná policejní hlídka, takže jak chceš. Dávej pozor, konec. Díky, pôjdem tam nakúknúť. Drožka prepína.
tu rovno na parkovisku odjebem! Čo ty si sa už zblázil? Veď nás tu, jak sme do večera, všetkých pozatvárajú. Páni, nechcem rušiť vaše obchodné stretnutie, ale tuto gentleman Ceco si u mňa zabudol niečo v taxíku. Šimor! Tamto Michalovi si práve ušetril 32 korún za guľku a 15 rokov na tvrdo. Dojdi sa niekedy predstaviť ku mne do hotela. Holiday Salon v Ružinove. Ochutnáš, čo je to koňak, možno ti aj nejakú poradnú prácu nájdem, nechceš, dúfam, jazdiť s tou žltou knedlou na streche do smrci. Tu drožka. Zákazník Ceco potreboval odviezť na Kramáre. Vybavené. Nějaká další jazda? Ten si spíš než o Kramáre další dobu říkal Slaviče Údolě. No, ale k věci. Máš se obléknout do fraku a jít pro služební limuzínu ke 2 gorilám. Že to dali právě tobě. Konec. Rozumiem a vážim si vašu nekonečnú dôveru. Prepínam a končím.